všetkým, vítajte v Lozáne a všetkým prajeme dobrú chuť. Večeri alebo k obedu, alebo pomenujte si to ako chcete. Na úvod vás chcem všetkých privítať. Je to prvá talk show, ktorú organizuje tuto Danka Križanová. Ako dámy ju vítam ako prvú spisovateľku. Dobrý deň, dobrý večer. Technická chyba, moment. Tak ešte raz vás tu všetkých krásne vítam a ďakujem, že ste prišli. Ďalší poradí bude, ideme doľava, tohto mladého pána, neviem, či poznáte všetci, ja som si, že určite hej, je to Peter Rafael Svitok. Dámy a páni, tak ja vás tu dnes podvečer srdečne vítam. Dúfam, že to, čo tu dnes zaznie, bude aj na užitok pre určite mnohých nás a ďakujem, že ste prišli. A ako posledný je tu veľmi známy slovenský podcaster, všetky tie prívlastky, ktoré o ňom kolujú, Peter Ďateľov Tóth. No aby som nezaujímal autor knihy Live First. A teraz niečo skúsim. Peter, Teraz som vedel, že sa obýva pozru. nemôžeš ešte Rafael. Ja mám dve. Ja vám hovorím Ráfa, hej, Ráfa. No, táto diskusia je trochu iná, ako ste zvyknutí tu, ktoré som aj teda moderoval, aj som sa snažil organizovať nejakým spôsobom. Nebude to o politike, i keď v podstate tá politika je prepojená so všetkým. Je to skôr o takých vnútorných strachoch, démonoch, alebo to, čoho sa pobávame. Na úvod by som asi tak začal podľahčene, že nech nám každý povie o sebe, čo chce. A ja si potom rozhodnem, čo z toho použijem. Môže to tak byť? No, tak... A začni. Začneme. A čo chceš o mne počuť? Všetko. Tak sa opýtam, nie? Tak sa pýtaj. Ty sa mňa máš pýtať. Ja si tam pýtať. Tak sme sa dohodli. Ja viem, ale na úvod len sa nám predstav. To si, Aha. vieme, že... Ale veď mňa tu už skoro všetci poznajú. Vážne? No, myslím si. Akože, dobre, ego sa nezavře. Vidíte ruku, kto nevie, kto som? No, Tam tá pani vzadu sa hlási. Tak sa v krátkosti predstavím. Nemôžem povedať, že som pani spisovateľka, lebo pôsobím na spisovateľské proste len 5 rokov, ale napísala som 6 knížiek a táto, ktorú ste dostali ako dáček odo mňa, bola tá, ktorá na mňa zapôsobila zo všetkých najviac doteraz, ktoré som písala. Je veľmi osobná, lebo sa dotýka človeka, ktorý podľa mňa si zaslúži obrovský obdiv. Mirka, ktorá si prešla v detstve sexuálnym zneužívaním, 20 rokov bojovala s anorexiou a bojuje doteraz s démonmi, no napriek tomu po 20 rokoch, vďaka aj manželovi, sa jej podarilo z toho ako tak dostať a vedie plnohodnotný život a pre mňa je obrovským vzorom. A preto som sa rozhodla, že začnem aj ja o tom hovoriť. A preto som tu, preto sú tu títo dvaja mladí ľudia, postarší pán. Mladí ľudia, tak toto je naozaj generácia Z. A toto je taký môj ročník, si myslím, kolega, takže aj ja som postaršia už. Takže to beriem, tak prečo na seba dúfam, že som neurazila. Yeah. No, tak musíme byť úprimní, presne a o tom toto je. Musíme byť k sebe úprimní, tak nemáme 25 rokov. No, ty vyzeráš na 20 inak. No, To som už aj ja povedal. zober si mikrofón, ty nemáš, dobre. Prepáčte. No tak chcela som tiež trošku túto tému na odľahčenie, lebo aj keď sú to veľmi závažné témy, predsa len musíme si uvedomiť, že na konci všetkého toho je nakoniec svetlo. Pretože ja osobne si myslím, že ten život je o tom, že rastie hore a rastie dole. Nikdy nemôžete byť len hore. Vždy príde moment,
kedy vám niečo alebo niekto dá pod nohy trkno, alebo jak sa to povie po slovensky, Poleno. poleno a padáte. Ale musíte si uvedomiť, že padáte preto, aby ste na to dno padli preto, aby ste sa odkopli a zrástli do takej výšky, že budete oveľa silnejšie, ako ste teraz. A každý jeden z vás. A musíte začať od seba. To znamená, ak máte aj nejaké problémy, nebojte sa, oni skončia, nebudú navždy, lebo to slnko raz vždy vyjde aj po tej najväčšej búrke. Ďakujem za stručné predstavenie sa. Ja tak neviem, ja sa ti hovorila, že sa nemáš. Už sa tak budem len pýtať, ďakujem. Rafo, Tak povedz ja- nám ty niečo o sebe. Je ma počuť? Aj tam do začie? Tak ja budem asi trošku stručnejší ako Danka, ale tak mám 22 rokov, venujem sa vo svojom voľnom čase veciam verejným, to znamená, že sa aj politicky angažujem, ale teda dnes tu budem v podstate prvýkrát takouto formou sa venovať veciam apolitickým a pokúsim sa zastúpiť svoju generáciu v určitých témach, ktoré sú možno častokrát v spoločnosti bagatelizované. Toľko z mojej strany. Áno, ďateľ, ideš? To naozaj znie trochu čudne, ako to teraz poviem, ale predpokladám, že ste o mne už niečo čítali v novinách a tade. Predpokladám, že všetci o mne niečo viete. A dokonca ja som sa v tých novinách o sebe dozvedel strašne veľa nových vecí. Takže, takže vlastne otázka vždy stojí tak, že kto sa skrýva za tým obrazom, ktorý o ňom vytvárajú druhí ľudia. A keby som mal niečo o sebe povedať, že čo som, tak by som povedal asi takú stručnú vetu, alebo takto. Raz sa ma opýtal jeden kamarát, že čo by si dal napísať na svoj náhrobný kameň. A ja som mu na to som sa tak hlboko zamyslel a asi 5 minút som nad tým premýšľal a potom som povedal, že tu leží človek, ktorý sa učil celý život písať. Takže ja som taký človek, ktorý sa učí celý život písať a robil som v živote všeličo. No. Viete, bol som novinár, bol som spravodajský dôstojník, teraz občas napíšem nejakú knihu, robím nejaký podcast, ale celý život sa učím písať a celý život sa snažím sám seba nejakým spôsobom cejpovať, lebo nikdy nie som spokojný s tým, čo vždy vydávam za svoje najlepšie dielo, lebo vždy to, čo hovorím, že toto bude to najlepšie dielo, a potom keď si to po sebe prečítam, tak to zhodnotím, že to nie je ešte stále. Človek, ktorý sa učí písať. Ďakujem ti tak, že ako spravodajský dôstojník sa nenašiel, že k tomu sa potom možno vrátiť ešte. Takže, no, ja neviem, či sa mám aj predstaviť, ja ani neviem, čo som, ja som teraz moderujem aj ináč robím som veci, takže... A volám sa Richard Krištofovi, poznáte ma? Trošku už. Žena ma už poznávajú na ceste, neviem, zatiaľ som to nezaregistroval. Pre tú mladšiu generáciu to je ten extrémista, keby chcel niekto fotku. Áno, rád sa odfotím. A ešte po predstavení hostí mi veľkou ešte predstavíme mediálneho partnera, ktorou je TVO TV. Lenka Zlaté, ďakujeme ti za propagáciu. Bolo to úplne skvelý rozhovor s Dankou Križanovou a veľmi pekne ďakujeme za podporu. TVO TV poznáte? Tak to som rád. Boli sme tam ináč s pánom Ďatlom nedávno na rozhovor. Celkom úspešný, myslím. No, dáme si, ja tu mám pripravené nejaké otázky, všetko sa zapamätať nedá, takže nejaké body stručné, aby ste si nemysleli, že píšem na americkú ambasádu. Danka, tak zatiaľ tak všeobecne, čo považujú za takých, už si to síce ty načrtoval v tom úvode, čo považujú za takých vnútorných démonov, čo podľa teba, čo sa ľudia najviac boja, alebo kedy si myslíš, že u nich prepukne to, ten strach niečoho neznámeho, alebo možno aj zo známeho, alebo strach, ktorý si vybudovali v detstve. No, aj si to slovo práve povedal. Je to ten strach. Strach zo všetkého. Strach, že zlyháme, strach, že nebudeme dosť dobrí, strach z toho, že nebudú naši rodičia na nás pyšní, strach zo všetkého, že nebudeme úspešní v zamestnaní. A v
tohto všetkého vlastne sa potom buduje naša budúcnosť. Lebo ak si myslíte, že minulosť je dôležitá, tak ja si myslím, že sa každý jeden z vás potom mýli, pretože práve minulosť formuje budúcnosť. A ja si myslím, že v nás ten najväčší démon, ktorý existuje, je strach. A vieš aj špecifikovať napríklad v tom prípade, nejako konkrétnejšie, alebo taký prvod, nemusíš akože úplne ísť zatiaľ do hĺbky, len keď si uvedomila v tvojom živote, že niečo takéto Že mám nejaký áno, problém. že máš nejaký problém. No, musím povedať, že ja strach nemám, ja nepociťujem strach, že ako dieťa som, že vraj sa hovorilo o mne, že nemám plk seba záchovy, čiže vo mne ako keby ten strach vôbec nebol, lebo viem si, spomieniem si, mala som nejakých 14 rokov, keď som sa chcela naučiť snowboardovať a vytiahli ma na nejakú stezku čiernu a dotyčný človek alebo kamarát mi povedal, choď. Ja som naozaj sa na tom snowboarde spustila bez toho, aby som vôbec niekedy na tom snowboarde fungovala. Ja som sa na to postavila a išla. Samozrejme, padala som na noc, dala dole viazanie a zišla som pešo, lebo som vedela, že to nedá. A necítim ho. Ale čo ja som mala v minulosti, myslím si, že sa to ale ukázalo až v budúcnosti. Teda v mojom veku momentálne prechádzam si tiež takým zvláštnym obdobím, keďže moji rodičia už tu nie sú. A až po smrti maminy minulý rok som prišla na veľa vecí. Prečo sa mi určité skutočnosti opakujú v živote? A opakujú sa preto, že máte práve z toho detstva a z dospievania nevyriešené určité traumy. A keď prídete na to, čo to vlastne spôsobilo, nie je to ľahké, pretože keďže ja už so svojou mamou sa nemôžem porozprávať, ale prišla som na jednu závažnú vec u seba, s čím vlastne bojujem celý život, a to bolo to, že moja mama mi nikdy nepovedala, že je na mňa pyšná. A preto si myslím, že som možno aj začala aj s knihami, ani nie tak sebe niečo dokázať, ako dokázať svojim rodičom, že budem raz úspešná, a som si pred ešte 5-6 rokmi povedala, že by som veľmi rada bola ako Jozef Banáš. Touto cestou pozdravujem, že by som chcela byť tak úspešná, ako je on. Ale už sa toho nedožili, pretože môj otec zomrel v roku 2020 a mamina, neviem, nejako s tými knihami, ktoré som písala politickými, nebola vôbec spokojná a vlastne na smrteľnej posteli, to môžem tak povedať, mňa to doteraz mrzí, mi povedala, aby som sa polepšila. Takže ja sa tu otváram, prišla som sa aj kvôli tomu, aby som vám povedala, že nebojte sa o tom hovoriť, lebo mňa to strašne trápi a myslím si, že keď to človek z seba dá von, tak vlastne dostane od vás odozvu. Tú pozitívnu odozvu, tú energiu, možno si pomyslíte, že moja mama to tak nemyslela, ale je to veľmi ťažké. Skutočne je to veľmi ťažké a ja mám tento problém. Proste musela som, predpokladám, celý život mojim rodičom niečom dokazovať a to sa odzrkadlovalo na mojich vzťahoch, odzrkadluje sa to na komunikácii s ľuďmi. Ja sa mením až teraz posledné roky. Pred covidom som nebola taká, aká som momentálne. Snažím sa hľadať naozaj ľuďom už len to dobré a hlavne sa snažím pozerať do zrkadla. Lebo pokiaľ sa neuvidíte v zrkadle a nebudete srdcie zmeniť, tak to ničomu nevedie. Budete stále zakopávať a všetko v živote sa vám bude opakovať. To znamená, ak sa vám v živote dejú veci, tie isté, neviete si ich vysvetliť, prečo sa mi niečo deje a opakuje sa mi to, začnite u seba a začnite potom pátrať, prečo sa to deje. Lebo až keď na to prídete, tak sa vám všetkým uľaví, lebo pôjdete úplne inou cestou. Naozaj, je to najľahšie, čo môžete urobiť, začať u seba. Len musíte chcieť. No ja, áno, viem, ale to je to najťažšie, pretože ja som svojich rodičov milovala a ja som mala úžasné detstvo. Ja sa nemôžem na nich sťažovať. Moji rodičia, ja si pamätám na veci, ktoré som v živote naozaj povyvádzala a ja keby som, poviem to takto na rovinu, zabila, tak moji rodičia budú pri mne stať vždy. Vedela som, že to tam mám to útočisko, no napriek tomu, ja som to sama nevedela. Ja som sama nevedela, že to prišlo tými problémami vo vzťahoch, to prišlo s problémami s kamarátmi, ako som sa chovala, tá komunikácia. Takže mne sa určité veci stále opakovali a bolo to tým, že ja som aj ľudí strácala okolo seba. A vtedy začnete už premýšľať sami nad sebou a
som na tej správnej ceste, ale je to veľmi ťažké. Toto môžem potvrdiť. Ja by som len kvôli tej komunikácii, že naozaj Danka sa zlepšila, veľmi sa zlepšila v komunikácii. Už nevoláva mi tak, že o polnoci, že potrebujem preinštalovať počítač, to robí tak pred 22. Na odľahčenie trošku. A ešte k tomu snowboardu by som ja povedal, že ja som mal traumu lyžovania. Lebo keď som bol na lyžiarskom, tak som nelyžoval, keď som išiel na lyžiarskom, tak som nemal oblečenie. A ja som krstný požičal asi o 5 čísel väčšie oteplovačky. A ja som sa zachytil na kotvu a nevedel som sa z nej dostať, až keď sa to otočilo úplne že dolu a vyplulo ma to na nejaký úplne svah, čo nebolo vidno, kam ide okolo hmla, takže som si povedal, no asi toto nie je pre mňa, takže úplne tomu strachu do snowboardu chápem a obdivujem ťa, že sa na to išla. No ja práve, že ten strach vôbec nemám. Ja som ho nemala ten strach. Ja som proste išla na ten svah bez toho, aby som vôbec rozmýšľala, že by som sa mohla zabiť. Áno, mohla, no tak to akože, chvála Bohu sa nezabila. Rafo, Som samelko. kedy, ty si, ja viem, že ty máš, koľko si to hovoril, 22? 22, za chvíľu Ty 23. ešte by si za chvíľu 23. Vo februári. Tak to gratulujem predstihu. Ale si stará páka, tak akože ty, ja neviem, máš nejaký ty niečo, čo si sa už akože, alebo čo si všimol, že mohol by to byť nejaký prúser, akože psychologicky, že akože, vieš, Igor chodí napríklad do Pinelky a takto, že či keď si sa s ním stretol, či ťa to ako nenasmerovalo, že ten smer takto, či si v pohode, psychicky, vieš? Ja hovorím, že každý jeden človek, ktorý verejne vystupuje a vstúpi do toho verejného priestoru, je človek, ktorý si v živote niečím prešiel. Sú to ľudia častokrát, ktorým sa doposiaľ stále píše jeden príbeh. Ten príbeh má, ako keď čítate nekonečnú knihu, ktorá nemá stále konca, a tá kniha stále pokračuje, listujete strany a ten príbeh sa stále píše. A to je... Častokrát môžeme vidieť aj u tých ľudí, ktorí pôsobia na verejnosti, že aj vystupovanie, komunikácia, to sú ľudia, ktorí si v živote niečo zažili. A takisto aj môj príbeh si tiež prešiel niečím takýmto. Ja napríklad v minulosti som tiež musel riešiť veľa vecí, kedy som si myslel, že mám okolo seba práve tých najbližších ľudí v podobe rodičov, ktorým môžem vo všetkom veriť a ktorým som proste veril celý život a nakoniec to tak nebolo. Že jednoducho sa mi stali tiež v živote veci, ktoré ma vyformovali do súčasnej podoby. Všetko to, čo sa stalo, podobne ako povedala Danka v minulosti, formuje našu budúcnosť a formuje vlastne to moje ja teraz. Že v živote napríklad, ja pochádzam teda z rozvedenej rodiny a myslím si, že teraz môžem hovoriť za všetky deti, ktoré z tej rodiny, z takýchto rodín pochádzajú, že je ma počuť alebo nie ma počuť. Že nie vždy je tá situácia taká, ako v skutočnosti sa navonok zdá, lebo častokrát sa stretávame s tým, že práve tieto deti, ktoré pochádzajú z rozvedených rodín, ich rodičia ukazujú len to dobré, čo chcú, aby tá druhá strana videla. Napríklad u nás to bolo, že moji bratranci mne závideli, že my sme mali v tej dobe najnovšie veci. My sme chodili na dovolenky do Egypta, my sme mali drahé PlayStation, PSPčka a všetky tieto herné konzoly. Ale už sa nikto nepozeral na tým, že ako oni doma fungujú. Či sa k tým deťom správajú napríklad môj otčím, ale respektíve človek, s ktorým moja mama žila, ako sa on k nám správal. Nikto to nevidel, všetci videli len to, že ako sa my máme dobre, ale paradox, ja som sa sústredil na to, čo mala napríklad moja sesternica, že oni boli 4 deti doma, možno nemali tak veľa peňazí, ako sme mali my v tej dobe. Ale mali to, čo mne ten moment chýbalo, a to bola tá rodina, tá stabilita, ten pokoj. A častokrát toto je to, čo si ľudia nevedia uvedomiť, že pozerajú sa na veci len z jednej strany a nevedia si všimať tú druhú. A toľko asi by som... Ďakujem. Peter, ťa poprosím, ty si vlastne tou knihou Lipšic, ktorú si napísal, ako keby nahliadol do najtemnejšej mysle, aká u nás vôbec je. Alebo bola, a možno ani nebude. Bodaj by, áno. Dokázal si z toho tých vecí, ktoré si o ňom zistil, ktoré si tam naštudoval, zistiť vlastne, čo môže spôsobovať tú jeho
trauma alebo proste tú zlobu, ktorá z toho človeka sa šíri? Pravdu povedať, ja nie som Carl Jung, ani Sigmund Freud, takže po tejto stránke som ho nejako neanalyzoval. Ja som ho analyzoval na základe jeho skutkov, na základe jeho politickej kariéry a tak ďalej a tak podobne. Ale v každom prípade je zjavné, že ten človek má neodolateľnú, alebo tak pociťuje neodolateľné nutkanie neustále niekomu hovoriť o tom, že tu existuje nejaký boj dobra proti zlu a že on je ten rytier dobra, ktorý jediný dokáže identifikovať, kto je to zlo. A samozrejme, a to je úplne najčarovnejšie na tej jeho psychológii, a to som sa tak trošku snažil tam vykresliť, je, že on sa pasuje do role Froda Bublíka. Ja si pozeral, nie? Toho Pána prstenov. Ja som si kvôli nemu prečítal toho Pána prstenov v angličtine, to je veľmi pekná knižka. A je to tam napísané takým krásnym jazykom a on ešte ten krásny príbeh, ktorý je naozaj napísaný veľmi, opakujem, takým delikátnym jazykom, tak on ho proste doslova zohyzdil takým tým banálnym politickým slovníkom. A teraz si predstavte, že tento človek, ktorý ovplyvňoval štvrť storočie, 25 rokov, trestnú politiku štátu, on bol akože autorom tej najväčšej rekodifikácie trestných kódexov. On bol pri zrode všetkých tých špeciálnych prokurátor a súdov a tak ďalej a tak podobne. Tak tento človek verí, že je Frodo Bublík a svojim kolegom vypisuje vianočné pozdravy štylizujúca do čarodejníka Gandalfa. Ale to som si povedal, že to je proste totálne infantilná bytosť. A táto infantilná bytosť štvrť storočia najviac ovplyvňovala trestnú politiku štátu a rozhodovala o našich životoch a o našich osudoch. Tak to mi tak hovorí, že sme strašne zraniteľní, keď ľudia s takouto mocou majú takéto krehké ega, lebo oni sa navonok prezentujú ako ľudia s takým nejakým robustným egom, ale v skutočnosti to ich ego je nesmierne krehké, pretože kto sa bude hrať, ako ja mám 55 rokov, on má 54 tuším. No tak kto sa v 54 rokoch svojho života hrá na Froda Bublíka? Ja neviem, myslím, že už ten proste myslí, že už niekde akože hodil, či ešte nehodil. No tak, ja neviem, či vás to zaujíma, ale tak... Ako či, zaujímavé, kde je ten prsten, aby som ho chcel. No ja ti niečo poviem o tom prstení. Kto to čítal, tak vie, že ten Frodo, napriek tomu, že on bol tam vykreslený ako taká dobrá duša, tak tiež ním smietali všelijakí tí démoni, o ktorých hovorím, aj jeho pokúšala tam moc. Aj on podľahol akože sile toho prstenia a neviem čo. Nakoniec on to do tej hory osudu ten prsteň hodil náhodou, pretože on ho mal navlečený na prste, bol neviditeľný, ale z hodou okolností ho ten Gollum, ten Milášik, ten na ňu skočil, on mu ho odhrízol, ten prst, na ktorom mal prsteň, a ten spadol do hory osudu. No a tento náš, čiže vlastne ten Frodo to neurobil z vlastnej vôle, to za ňou urobil akože ten zlý duch toho celého príbehu. Čo to hovorí? No lebo ten, neviem, či sa odtiaľ to vynáša, ten debil, ticho hovorím, že debil, Lipšic, on to normálne, akože on to v tých svojich statusoch a tam, kde rozprával, áno, Frodo kráča a my musíme tam hodiť, ako on tam hodil ten prsteň. On to interpretuje tak, takže on sa celý život hrá na Froda Bublíka a on ani nevie, jak ten príbeh skončil. Pretože on
ten Frodo tam proste nehodil ten prsteň, ale on stále vyprával o tom, že ho tam hodí. No tak to tiež dokresluje, že ten človek je proste jeden banálny presnič všetkých hodnot, ktoré si môžeš predstaviť. Lebo ešte aj peknú literatúru ukázať. Áno, objednávky sa vynášajú, presne. Dobrá poznámka. Inak neprišiel si na to, že kto je Lipšicov Milášek. Teraz, to je taká zákerná otázka. Ja preto som ti ju položil. Že teraz ako myslíš politicky alebo emocionálny miláčok? No, emocionálne, pochybujem, že nejaký je. A politicky si môžeme len Takto poviem, takže ja si myslím, že Lipšicov Milášek je lepší. Veľmi dobre. Kedy, akom okamihu tvojho života si uvedomila vlastne, že tie traumy, ktoré, alebo tie stopy, ktoré na tebe zanechalo detstvo, sa ti už ako keby miešajú do súčasného života. Nemyslím súčasného, teraz myslím v tej dobe, keď si to uvedomila. Kedy som si to uvedomila? Keď som si našla partnera úplne tú istú kópiu, ako som sama. Čiže si pritiahla nejak zrkadlo a kde si zistila, že vlastne to si ty stvárala, hej? Nemyslím tak, predpokladám, že naozaj som ho mala stretnúť, lebo keď vám niekto nastaví zrkadlo, nie je to v tom, že sa v ňom vidíte vy konkrétne, ale on robí tie isté veci, ktoré vy na sebe nemáte radi a nechcete ich robiť. Takže ja to skôr vidím v tom, že on mi to zrkadlo nastavil byť partner tak, že buď sa zmením, alebo ma bude každý nemať rád. Pretože nie, že nemať rád, to je tak zlé vyjadrenie, ale nemôžem povedať, že som konfliktná bola, lebo naozaj do 2020 ja som bola úplne človeka a veľa vecí ma zmenilo aj počas covidu, aj smrť môjho otca, aj to, že som začala písať, aj že som spoznala kopec ľudí, vás a dávate mi nejakú takú tú silu ísť tou cestou, ale hlavne, kde som si to uvedomila, že naozaj človek robí chyby, je môj partner. Pretože ak si myslíte, že vy ste neomylní a všetko budete dávať na vinu toho druhému, tak to nie je. Kým si sami nepriznáte tú chybu v tom momente, lebo si zoberte situáciu, napríklad, jak šoférujem a teraz chcem sa niekde rýchlo dostať a nemôžem počas toho šoférovania navigáciu ovládať a kamoška sedí vedľa mňa, ale ona ju nestihne do sekundy nastaviť, tak ja odpočím zle samozrejme, ale komu to dám za vinu? Jej. A ja myslím tieto situácie a mali by sme si to začať uvedomovať, pretože keď ste v strese, tak zvýšite hlas. Samozrejme, že som zvyšila hlas na ňu povedala, bože, nevieš ako, proste bola som nepríjemná. Našťastie teraz, vďaka tomu, že to zrkadlo mám doma, som si to uvedomila a povedala som jej jednu závažnú vec a to, že prečo vlastne dávam tú chybu tebe, keď v tej chvíli to bolo moje zlyhanie. Ja som si tú navigáciu mala nastaviť ešte skôr, ako som vyrazila. A toto chcem tým povedať, že môj partner, pri môjom partnerovi som si to uvedomila, toho démona v sebe. Lebo vlastne on je taký istý a je to niekedy čistá tajanská. Jak sa to hovorí? Tajanské manželstvo. Tajanské manželstvo. Neviem, zažil som párkrát. Potom... Môjho manžela nie. Ja. On akože bol taký trošička taký, že tak by to povedal, skormútený, alebo bojazlivý stav, ale myslím si, že... Ale vedel by som si ho predstaviť, akože keď sa nasere. No. Hej. Ale potom to zrkadlo pozdrav, keď vieš doma, že ho pozdravuješ. No. A nech máka teda, ešte na tom, aby ti to odblokoval. No, tak. Všetko. Odblokovať to on už nemôže, musíte si to odblokovať. Áno, ale ja som čo tým povedal, chápem. On sa navonok neprejavuje ako to talianské, skôr ty. Áno, práve to, áno, on pôsobí na povrch úplne, navonok, jak by som to povedal, andílek, ale on je aj úžasný človek. Ale v tom súkromí, lebo ja som tá dominantnejšia, že som bola tá dominantnejšia a
Môže to aj Ježiško potvrdiť, že proste ja už ako človek mám silný... Aby ste to zase zle nepochopili. Áno. Dobre, prosím vás. Nie, že... tak, ale ako naozaj Richarda poznám tiež vlastne od covidového obdobia a veľmi sme si skamarátili. Pre mňa je Richard človek, na ktorého sa vždy môžem spoľahnúť. Aj o polnoci, pokiaľ nespí, pokiaľ mi ten telefon zdvihne, vždy mi pomôže, naozaj, vždy. A musím aj jeho mamine ešte raz povedať, že vychovali ste úžasného syna, neviem, aký bol pred covidom. Naozaj, ja si to všímam na ľuďoch. Veľmi sa ľudia zmenilo. Keď mal COVID, tak je z neho super chalán. Ja neviem, vieš čo, keď som dochýnal doma, že fakt som bol akože na omrite som si išiel robiť a že tak spravím si, nemusím ísť do roboty, nič negatívny. A potom som išiel len tak okolo, že mne sa zase nechce ísť do roboty, a som tam zbehol, nič nebolo a pozitívny. Takže som mal, ale nebolo nič. Hej, takže len na margo. Ale ako naozaj, keď si všimnete tú spoločnosť okolo nás, tak veľmi sa ľudia zmenili počas covidu. Mnohí ukázali vlastne tie tváre, čiže zhodili masky a naopak mnohým covid obdobie pomohol nájsť seba, lebo sa aj zblížili, aj našli sami seba, lebo nebolo to jednoduché obdobie. Takže... Áno, ja som to začal sledovať vtedy, keď som to zaregistroval, že píšeš čekajúce psy a karavan nejde ďalej a tak ďalej, hej, čo sme počúvali. Peter, ty si už žil cez skôr, prepáč, áno, skôr 23. Prečo si myslíš, že tá tvoja generácia Z, nejak inak prežíva tie psychické rozpoloženia? Lebo však sám mám deti, hej, jedno je z tej generácie. Tam to možno, že badám, že proste oni to tak, vy ako keby ste to tak nejako, že nechcem povedať, že máte všetko v páži, ale dôležité veci, ale také, že úplne, že jak by Henry povedal, kokotiny, akože riešite, že úplne, že ako strašne. Zdravím ťa. Tak by som to povedal. Som to vedel. Akože, ešte, chápeš, čo pýtam, či tam nevie. Váni, ja už nechápam, čo sa pýtam. Proste, že prečo vám niekedy akože hrabe z ničoho, a keď je to dôležité, tak to máte tam, kde som povedal. To je veľmi dobrá otázka, že prečo tebe hrábalo, keď si bol v mojej vekovej skupine? Toto sa mi páči. Nie, Neviem. treba si uvedomiť, že po covide sa veľmi veľa ľudí z mojej generácie zaseklo. Prestali komunikovať, častokrát vidíme, že tí ľudia už si majú problém vypýtať šunku niekde v obchode. Že častokrát povedia, že oni nechcú, že im to je trápne. A celkovo ja vidím na svojej generácii to, že tí ľudia sa uzatvárajú do seba. Nechcú komunikovať o svojich problémoch, nechcú sa stretávať. Teraz sa všetko rieši cez SMS-ky. Teraz je pohodlnejšie mladému človeku napísať niekomu správu a dajme tomu, ja to poviem možno v angličtine, ale mať taký online relationship, ako v preklade, že nejaký online vzťah. Ja sa budem s tým človekom ťahať, cez SMS-ky si budeme písať pol roka a možno až potom pol roka si uvedomím, že asi by sme si ani nerozumeli v realite, alebo možno sa vlastne stretneme. A toto je pre mňa také zabrzdené, že ja keď chcem s niekým sa stretnúť, ja som extrovert. A napríklad toto bolo aj pri mojej frajerke častokrát bývalej, že ja som chcel byť všade a ona zase nikde. A ja už som bol z toho na prašky, že ty kokso, ja by som išiel aj tam, aj hentam, aj s tým a ona akože, že nie. A častokrát to vidíme aj teraz pri tejto generácii, že tí ľudia majú problém rozprávať o svojich problémoch. Nechcú. A častokrát sú aj nepochopení zo strany tých rodičov. Akože ja sa tiež nečudujem, lebo môj otec ma tiež sa na mňa takto pozerá častokrát a tiež akože kúka, že a ty aj vieš, čo chceš v živote? A ja mu hovorím, že ja to mám tu v hlave a keď to budem mať aj tu, takto na rukách, tak to budeš vidieť aj ty. A toto je asi môj pohľad na to, že naozaj po tom covide je potrebné s tou mladou generáciou komunikovať a snažiť sa možno aj nejakou vtipnou formou s tými ľuďmi naozaj nejako intenzívne pracovať, pretože oni to v sebe majú, len to treba znovu objaviť. Čiže teraz si objavil dielu na trhu, online objednávky šuniek.
Peter, druhý Peter, teda ten starší, prosím ťa, Budeš mi to stále pripomenúť. ty si s tým začal, Ja ja aj tak prepáč. A Mám povedať, koľko aj ja mám rokov, aby mu to nebolo ľúto? Ja mám 51, Peťo. ja mám 47. Už vieme všetci. Peťo. Ale ja sa tiež pri vás cítim akože o 20 rokov starší. Akože tiež si poviem, že by som viac dal. Teraz neviem, či to bol kompliment, či nie, Kompliment. ale verím, že hej, to sme tak proste zostarli. Nie, zmúdrel. Zmúdrel. Tak. Že vek ide múdrosť s vekom. No dobre, okej. Teraz je to moderné mať o 20 rokov aj mladšieho partnera. Ešte raz. Zopakuj to. Teraz je aj moderné mať o 20 rokov mladšieho partnera, ale u nás by to už nevyšlo. Si sa chcel spýtať, že či hľadaš zajačika. Ale aj to sú tie psychické problémy. Druhá pani Macronová. No, nie. Keď môžem začať, ale aj toto sú podľa mňa tie extrémne vekové rozdiely, lebo aj môj partner je o 10 rokov mladší, nie je o 20, ale o 10. Skoro. Počkaj ešte chvíľku, pôjde to. Ja som bola vždy najmladší, ja sa priznávam, pretože ja si neviem zo starších bánov predstaviť život, lebo ja som presne taká ako túto kolega extrovert, ale ja som ešte niekedy si myslím, že mne to aj občas mentálne zastavilo sa na 20, že ale ja aj mám takú prácu, nemyslím, nie, že by som sa teraz mentálne znižovala na nejakú úroveň, už keď treba riešiť vážne problémy, tak som zase ako 51 ročná. Ale ja myslím v takých tých veciach, takých tých ľahkých veciach, ten život, čo nám prináša, tak ja dokážem si to tak užívať ako tí mladí ľudia. Proste, vo mne je také jedno veľké dieťa a ja si myslím, že to dieťa by malo v nás zostať navždy, pretože keď stratíme to dieťa v sebe, tak naozaj zostaneme veľmi rýchlo a radím to každému, aby kto si myslí, že je starý, aby si to nemyslel, pretože aj v 60-ke sa dá začať žiť úplne plnohodnotný život. Moji rodičia tomu boli príkladom, začali v 60-ke cestovať a od sa to chytilo tak, že cestovali 20 rokov intenzívne. To znamená, že moja mama išla na trh a večer mi už písali, že sú v Egypte. Takže oni last minute cestovali takto. Takže naozaj nerobte si vôbec starosti s vekom. Vek je len číslo v občianskom preukaze, ale tak, ako sa cítite. A k tým psychickým problémom tých partnerov by som len dodala to, keď už je extrémny rozdiel, že napríklad 25-ročný je rozdiel medzi mužom a ženou a mladší je muž, ty to nemusíš ani byť, že? Nie, Ja viem, ja som sa tak rozhovorila. Ja si skočím vedľa. Nevadí, nehnevaj sa, ja ti nedám to mikrofón na Ďakujem pekne. Chcem len povedať, sa na mňa tak pozrel, že mi to normálne prišlo až ľúto, že nemôžem pokračovať. No. Všetko je po rádečku. Tak som Pokračuj. Myslím si ja. Chcem tým povedať, teraz si mi normálne zobral, čo chcem povedať. No, že je tam podľa mňa nejaký taký syndrom, že keď je dievča mladé a má 20 rokov a nájde si partnera v 50-ke, je to tak, skôr si myslím, vzťah dcery s otcom. A naopak, keď má zase žena 50 a chlapec, môžem povedať, že je to naozaj ešte chlapec 20-ročný, má s takouto ženou vzťah, neviem prečo, ja si myslím, že v nej vidím matku, takú, ako keby potreboval vedenie, ako to mal s mamou, tak má to potom u toho partnera. Podľa mňa je taká rozumná veková hranica naozaj 10 rokov. Mladší, bude môže byť. Ďakujeme za vzťahovú analýzu, Danke. Teraz viem, že pokiaľ po akú hranicu môže ísť. A zabudol som zase ja, čo som sa ťa chcel opýtať, ale Peter, teda ten mladší Peter, nie, ty si to nechaj, ja som ťa len chcel akože kompliment. Myslím, že som sa ťa chcel opýtať, že kedy, alebo čo teba vlastne tak nejak vyformovalo do tej podoby, akej si, že nejaká udalosť, alebo či sa niečo stalo v tom živote, že si sa rozhodol ísť tou cestou, ktorou si išiel. Ako v tom kontexte, v ktorom sa tu rozprávame, lebo to samozrejme, keby som tu začal rozprávať o tom, čo ma všetko formovalo, tak by ste si museli doniesť patáky, ale to boli také dve veci. Jedna boli
dosť radikálne pády. Tak ja som svojho času bol pomerne populárny Titos a tak ďalej a som sa vznášal niekde v oblakoch, potom som strašne padol na hlavu a potom som si už myslel, že to bolo všetko za mnou a potom zase to vyšlo. A zase som spadol strašne nízko. A všetky tieto pády a a to boli až také, by som povedal, aj existenciálne, aj existenčné pády, že akože pomaly som nemal čo dohrať. A toto všetko zo mňa urobilo podľa mňa silnejšieho človeka. Ale to je taká banalita, lebo to asi všetci vieme. Všetky také ťažké skúšky, ktorými sme prešli, nás nejako sformovali do tých ľudí, ktorí dnes sme a sme vďaka tomu silnejší. A potom je taká druhá vec, ktorá mňa celkom formovala, bola taká, a to je úplne v protiklade s tým, čo rozpráva Zuzka aj Peťo. Danka. Zuzka, pardon, Danka, prebač. Možno, že voláš všetky ženy Zuzka, môže to preto byť? Nie. Pre istotu, vieš. Niekto je to dal pre istotu. Danka, prebač. V pohode, ja sa neurážam. Čiže to je úplne v protiklade s tým, čo vy dvaja rozprávate, že vlastne riešenie tých vnútorných problémov cestou takého toho extrovertného vyjadrenia a ja teraz nepopieram akože psychoanalytickú a psychohygienickú hodnotu takéhoto prístupu veci, ale mňa formovalo to, že som žiaľ mal šťastie v živote na manipulátorov a narcistické bytosti, ktoré nejakým spôsobom zneužívali moju jednoduchosť, psychologickú jednoduchosť. A keď to takto mám nazvať, a mňa život naučil, že najlepším liekom proti tomuto je neukazovať svetu, nielen manipulátor, neukazovať svetu, čo ma zraňuje, čo je moje slabé miesto, čo sú moji démoni, čo sú moji čokoľvek, čo by sa dalo nejakým spôsobom zneužiť voči mu a stať sa tým, čo, ja som to už dneska povedal, že ja som expert na Karla Junga, ale teda to, čo Karl Jung nazýva tou sivou skalou alebo sivinkami. Byť človekom, ktorý je viacej stiahnutý do seba, ktorý neukazuje ani veľmi to, čo ho teší, ani to, čo ho veľmi zarmúcuje a v zásade nemať veľa priateľov, ale to neznamená, že nemať vôbec priateľov, alebo že byť ľuďom zlý. Nie, len byť trochu rezervovaný. A to, keď som sa naučil, a to je odpoveď na tú tvoju otázku, to, keď som sa naučil, tak sa mi tak zdá, že mi to pomohlo byť trochu silnejším človekom. A môžem sa ale, Peťo, ja teba opýtať niečo, lebo to sa ma veľmi zaujalo, že ja Junga počúvam dosť často a ja som jeho veľká faninka. A on presne hovorí to, čo hovoríme my dvaja s Peťom. Nemyslíš si, že potom niečo v tebe, nie že odumiera, ale že nemôžeš byť tak naozaj sám sebou, keď si niečo chrániš až tak moc, že tým dokážeš byť zraniteľný. Napríklad ja som vždy bola presvedčená v tom, lebo ja som naozaj extrovert a veľmi som aj otvorená, že mne zase mnohí hovorí presne to, čo ty dravíš. Nehovor všetkým o sebe všetko, lebo sa môžu nájsť ľudia, ktorí ti ublížia, ktorí ťa zrania. Ale ja si myslím, keď človek chce povedať, napríklad moju slabosť ukážem a naučím sa s tou slabosťou práve, že ju budem opakovať a ukazovať, a ako som spomínala, to moje zrkadlo, môj partner mi tú slabosť bude pripomínať, tak nebudem sa musieť, teraz príde tá otázka, nebudem sa musieť sťahovať, lebo ja si u teba myslím, že ako keby si takú stenu urobil u seba, že nepustíš tam tých ľudí tak ďaleko, aby ťa ešte niekedy niekto zranil, alebo ten manipulátor nejako zranil. Ale ja si myslím, manipulátor nemôže zraniť človeka, ktorý o tých svojich slabostiach vie a pracuje na tých slabostiach. Proste ja, keď ich ukážem a niekto mi nimi zraní ma, tak si musím vedieť povedať, že to nie je moje zlyhanie, ale on ukazuje niečo. Neviem, či vieš, čo ti chcem povedať. Ja chápem, čo Či
že či sa nebojíš, že ak ja to teraz tak poviem hlúpo, premárniš svoj život s tým, že nie si sám sebou, že nedáš svoj život na plný plyn, doslova. No, ja si myslím, že som samým sebou práve vďaka tomu, že mám ten nejaký svoj vnútorný svet, a ktorý je pre mňa posvetný a samozrejme, že keby som to dovedol do extrému, tak by sa zo mňa stal mizantrop, ale človek má obmedzenú kapacitu, každý človek má obmedzenú kapacitu schopnosti vstupovať do nejakých medziľudských vzťahov. A keď tú kapacitu vyčerpá, tak sa a napriek tomu nadväzuje stále nejaké nové vzťahy, tak sa tie vzťahy stávajú strašne povrchnými a aj on sám sa stáva povrchným. Čiže ja sa iba rozhodujem, komu nejakým spôsobom sa otvorím a komu nie. To je celé. A druhá vec, o ktorej hovorí, že jedna vec je, že mať slabosti a potom mať nejaké zraniteľné miesta. To sú dve rozdielne veci a to sme sa asi nepochopili, lebo ja mám takú slabosť, že som nervák. Ja som strašný nervák. A to je to, keď ja začnem, tak to... Ale to je už taká povahová čerta, by som povedala. Ale to je proste akože slabé. Áno, to si ty. Ale to ako ja proste ako nepopieram, pre nikoho to nezakrývam. Niekedy možno budete mať tú česť si to vážiť. A dúfajte, že nie. Ale potom má človek nejaké také akože zraniteľné miesta vo svojom psyche aj vo svojom živote. A to sú veci, ktoré podľa mňa je lepšie nezdieľať s ľuďmi. Alebo zdieľať to len s veľmi obmedzeným okruhom osôb. Lebo, a teraz to poviem našpal také slovo dobytky, lebo od určitého bodu prílišného zdieľania tých svojich vnútorných zraniteľností sa to už stáva takou prostitúciou duševnou. Ďakujem, no, to som chcela počuť. Ďakujem. Tento názor je veľmi zaujímavý, hej. Rafo, Počúvam. Mne si vám teda povedal, že tá vaša generácia, aj ja sa pýtal, že čo som sa kvázi, prečo som ja sa správal v tých 22, samozrejme, mali sme ten nejaký vývin. A čo práve ty si myslíš, že by možno, že bolo vhodné, aby sme sa, my už teda tí starší, naučili od vás, ktorí ste teraz v tom veku, povedzme 20 hore, alebo teda okolo tej 20-ky, že lebo nás si už ako keby sa smejú, teda s deťmi preberáme, že prečo používaš Facebook, WhatsApp, to je záhodné, však máme Snapchat, máme nejaký Bump. Vieš, že či to není tak, že či nás už nejakým spôsobom ako nedávate nejak tak, že však vy už ste na opis a učte sa teraz to, čo tu je teraz ako také, že in. Ja viem, že sú rôzne veci, sú in v každej dobe, ale čo by nás mohlo nejakým spôsobom povzniesť alebo zlepšiť tú našu komunikáciu s vami? Tak určite nie sa správať ako napríklad česká poslankyňa Alena Schillerová, ktorá používa mládežnícke výrazy zo sociálnych sietí. To nie. Ale možno, čo by stačilo v úvode povedať, je to, že skúste viac vnímať tie svoje deti. Pretože ja vidím dlhodobého hľadiska problém v tom, že generácia staršia odo mňa, ja beriem, každý máme nejaké veci svoje, hej, robota jedno s druhým. Nemáme možno toľko času ako v minulosti sa venovať tým svojim deťom. A častokrát sa potom čudujeme, že vlastne my sa ocitneme v štádiu, že tomu svojmu dieťaťu už ani nerozumieme. Že to dieťa s nami stráca nejako kontakt a pýtame sa, že čo sa stalo. Naozaj, skúsme s tými deťmi tráviť viac času, skúsme si nájsť každý s tým svojím nejaký koníček, čo nás bude spájať. Napríklad s môjim otcom mňa spájajú auta, hej. Akože keď som prišiel k môjmu otcovi po veľmi dlhej dobe, ako som býval s mamou, som vedel iba, že mám čierne auto na 4 kolesách a to je všetko. Ale hľadali sme tým, že som s môjim otcom nevyrastal od malička, ako by som možno chcel a nemohol som, tak sme nemali toľko toho spoločného. A častokrát je to aj teraz tak, že sa vieme posekať, hovorím, že Ježiš, dobre, čo mi ty hovoríš o politike, to nehovor, lebo to ja mám svoj názor.
Ale na druhej strane ja viem prijať ten jeho a viem si od neho veľa vecí zobrať. A my sme hľadali dlhodobo, čo by nás tak mohlo možno spojiť, aby sme sa vedeli o niečom rozprávať súvisle a neposekať sa. A to sú práve tie autá. Že on mi začne točiť, on si porozpráva, ja hovorím, áno, však mňa to aj zaujíma, že to je super. Ja mu zase poviem, on mi povie, že no Porsche môžeš si nevať, hovorím, ja si Porsche raz kúpim. A takýmto štýlom nejakým to smerujem, že jednoducho ty musíš z pozície toho rodiča nájsť to, čo ťa s tým tvojim dieťaťom spája. Napríklad ty máš syna, tak určite to je hokej, alebo nejaký šport. Večer si sadneš pre telku a komentuješ, ako ten Čaptavo lyžuje, tento by lyžoval lepšie, alebo niečo, vieš, že určite nie je sa hrať na tú generáciu typu, že stretávať sa aj s rodičmi, ktorí sa necítia na svoj vek. Že mám napríklad kamarátky, ktoré mami, čo majú, tak oni ruka hore, oni idú s dcerami do jantáru, vieš? A teraz vidíš tú postaršiu pani, ktorá tam tancuje a... Chceš povedať v mojom veku? To sa nechcem povedať úplne tak, ale... Však môžeš byť môjim synom. Zajaček či syn? Teraz je... Iba keď to tak hovoríš, tak presne tie rodičia, to sú generácia moja. Môže byť, no ale... Ja len k tomuto poviem, že k tomu tancovať. Ja som toto zažil osobne, keď som mal teda bývalú manželku a bývalú svokrou, keď sme išli a videl som ich dve, ešte so sestrou, akože trsajú na diskotéke, hej, tak akože... A to som vtedy mal nejaký 23-24 a bolo mi to také divné, že tá, nechcem povedať stará raketa, hej, vtedy, ale... Kto mal koľko rokov? Tá svokra? Stará raketa mala menej ako ty. Myslím, hej. Ale to pohode, to bol vtedy môj na to názor. Neberiem, už vás tak nevolám, hej. Lebo ja som v tom veku starý, ako, neviem, že by som sa starý orešník nazval. Vieš, ja to poviem tak, že pre vašu generáciu sú soboty. Oldisky, vieš, v každom nejakom kúpe. Vy môžete... A v trafe? Môžem ísť fikim do trafa napríklad. Fiky ešte spadlo do mojej generácie, pokiaľ viem, nie do tvojej. No a nemôžem s nimi dvom? Môžeš, ja nehovorím. Ja by som aj s tebou išiel na party, vieš, tak si mi viac dohry. Zálime to tu a poďme na paň. Ja sa pridám. Dobre. Len neviem, či to tu v Bratislave niekde žije, vieš. No, tu ani moc nie. Tiež si myslím. No počuj, keď si teda bavím sa, keď si teda hovoríš my, áno, my máme sa pozerať, ako čo vy chcete. A nie je tam trošičku možno, že aj to, že nemyslíte, že vy práve nemáte ten rešpekt a úctu starším, ako sme mali my v našom veku, keď sme boli vo vašom veku, že tá úcta a rešpekt tam boli. Ale to hovoria všetci starí, aj nám to hovorili, aj predtým to starí hovorili. A tak aj ja to môžem ako starý povedať. Nie, akože... A ja to hovorím, rozumieš, to sa opakuje nekonečne. Nie, to je... Ale tak akože, len ja ako skromne by som chcel vedieť jeho názor na to. Prepáč, Že pohode. Tak nie, Môžem ja A už začína ukazovať to, čo hovorí. By sme to nechceli. prečo ja No, ideš. nie, určite je dôležité zachovať aj tú úctu k tým starším ľuďom, pretože ja vždy to hovorím na každom nejakom takomto stretnutí, že pre mňa je tá staršia generácia, rozumej, ľudia, ktorí sú odo mňa o 2 roky starší, o 10 rokov, o 50, to je jedno, sú pre mňa ako chodiaca kniha, encyklopédia. To sú ľudia, ktorí majú skúsenosti, takže aj teba tak akože vnímam istým spôsobom, že ty si tiež v živote prešiel vecami, z ktorých možno keď mi budeš rozprávať, tak ja sa poučím, že vieš čo, nebudem piť už toho Jägera z kofolo, ale dám si ho, ja neviem, Bez kofoly. Bez kofoly. Čisté. Všetko čisté, bez... Môže, ale vieš čo, prepáč, že do toho skáčem, ale Peťo podľa mňa nehovorí to, čo ty si povedal, že on by chcel, aby my, starým si, sme mali ako viacej pochopenia pre nich. On hovorí o tom, že rodičia, ktorí formujú svoje deti, by im mali venovať viacej pozornosti a mali by do nich viacej zasievať a v kontexte toho, čo Peťo hovoril na začiatku, že nie im tam drbnúť PlayStation, tu máš Rajsa, ale povedať mu, že ideme von, ideme si niečo ukázať, a potom sa budeš hrať PlayStation a niečo do neho ako keby zasievať. Ja si myslím, že toto hovoril Peťo. Áno, to nepopieram, že to povedal. Ja som to len ako chcel v tom kontexte, lebo ono to tak potom vyznelo, že vlastne akože tá chyba je len na strane tých rodičov a nie na strane aj tých mladých ľudí, pretože napríklad, keď naviažem, že aj, ako som hovoril, že ja mám deti a proste je nejaké také, že odpovede, že
však ja neviem, či to používaš aj ty, že keď sa niečo pýtaš a kladie ti odpovie JJ v správe a záporný NN a neviem NVM, vieš, že či to je ako normálne v tej generácii taká tá komunikácia, taká tá skôr taká skromná. To je možno ten jazyk tej generácie alfa, ale ja by som sa viac priklonil možno k tým mileniálom, lebo ja od svojho akože vždy, keď som bol malý, tak som sa vždycky bavil so svojimi bratrancami, ktorí boli odo mňa o 10 rokov starší. Čiže my aj teraz, keď ideme vonku, že rozumejú ľudia, ktorí majú rovnako rokov ako ja, že 22, a vidíme častokrát od nás tých mladších, tak si hovorím, že no, my sme asi starí už, ale to je, každá generácia tak podľa mňa vidí, že čím si starší, tým viac si uvedomuješ svoje správanie, svoje nejaké smerovanie a to, ako ťa ľudia budú vnímať na základe toho, ako sa ty chováš. To znamená, že ja už teraz, keď mám nejaký svoj vek, sa cítim tak starší už teraz pri vás, tak nebudem sa ožierať pred klubom z jednej fľašky, ako to robia možno 16-ročné deti, 17, ktoré mimochodom inak všetci sa čudujú, že mladá generácia je stále na telefóne, ale počujem, ja keď idem do klubu, lebo ja som taký party človek, ja akože mám rád takéto večerné akcie, tak ja tam vidím toľko mladých ľudí a oni nemajú telefón. Vieš, že oni majú v ruke niečo iné a telefón to není. Ale sú vonku, to je to podstatné, že oni idú von. Už to, čo tam robia, to už je vec druhá, ale ja si myslím, že každý si istým spôsobom musí v živote niečím prejsť. A čím skôr si tým prejde, tak tým skôr dospeje do tej roviny, že OK, teraz som normálny, môžem sa znormalizovať a fungovať. A myslím si, že to ste zažili určite aj vy. A určite áno. Ja ešte doplním tú tvoju tézu, ktorú si z mojej knihy chcel prečítať. V žiadnom prípade nikdy nepí viac Fernetu citrus ako liter. To je max. Dobre? To je teda moja rada od života pre teba, ak si ju chcel počuť. OK. Hej. Ja pijem tequilu, ale no. Nepoľnú či plávu. Zlato. Á, to je ťažká. Ja by som išiel od tej bielej. Španielsko, no. Španiel. Je Španielsko. Danka, keď teraz si už tu nám veľa otvorila tých vecí, ktoré si nám aj ktoré si prežila, keď sa teraz spätne zamyslíš, čo si myslíš, že bol, alebo ako to detstvo teraz vnímaš? Ja viem, že na začiatku si ho nejak tak opísala, tak akože zo široka, ale považuješ, že to detstvo bolo ti prínosom do života, alebo skôr taká tá brzda toho rozvoja v tom dospelom živote? Ak ma chápeš, čo sa pýtam zhruba. Áno, no mne určite rozvojom, lebo mne sa otec hlavne veľmi venoval. Ja som zo športovej rodiny, takže aj v tom športe nás, teda mňa, sestra bola úplne opačným smerom, technický typ. Takže ja som do 18 rokov športovala a nepamätám si v tom detstve práve, že nič také, čo by ma vlastne vyformovalo tam, kde som. A to je ten bod, alebo toho úrazu, že ja teraz pracujem na tom, že si sama kladiem otázky, že ako je možné, že človek sa dostane u seba do, neviem teraz použiť tie správne slova, do takého toho svojho vedomia a zamýšľa sa sám nad sebou. Zrazu prídeš do štádia, kedy začneš naozaj premýšľať sám nad sebou. Neviem, či je to vekom, každopádne skúsenosťami. A vtedy si myslím, že prichádzaš, že sa vraciaš spätne. Lebo aj keď majú ľudia nejaké problémy, ja si myslím, že všetky naše problémy majú dočinenia s detstvom a s dospievaním. A aj keď niekto chodí k psychoterapeutom, tak by tá alebo tá pomoc mala vždy, podľa môjho názoru, začať vždy vrátiť sa späť do toho detstva. Vždy vrátiť sa späť, aby sme zistili, čo v tom detstve nebolo správne. Lebo ja ako človek mám v sebe uložené to, že som to detstvo mala krásne.
že moji rodičia boli úplne tí najlepší rodičia pod slnkom. Ale tým, že tu už nie sú a určité veci sa behom posledných 5 rokov stali aj v našej rodine, tak viac a viac si začínam uvedomovať, že tam musel byť nejaký ten zádrhel. Keďže ja som tiež navštevovala určitú dobu psychoterapeutku a tá ma priviedla hlavne na túto myšlienku. A naozaj sme našli ten problém, prečo som v živote mala problémy s ľuďmi, so spoločnosťou a hlavne v tej komunikácii. Ďakujem. Peťo, ty si dateľ. Teraz sme sa tu bavili o psychoterapii a som si úplne na 100% istý, že väčšina našich mainstreamových novinárov nejakú psychoterapiu musí brať a nie je moc úspešná. Ty dlho pôsobíš v médiách. Myslíš si, že nejakým spôsobom od tých 90. rokov sa nejak zmenili tí novinári povahu? Lebo ja sám som v tej dobe nejak pričul, ja som teda, neviem, či to je teraz, čo mám pochváliť, že mám mediálnu komunikáciu na UCM-ke. Ono to je také, že rozporúplné, či to je teda dobrá štart, ale mám niečo s marketingom, tiež médiami za sebou. Už v 90. rokoch, keď som pôsobil kedysi dávno v určitej takej vládnej strane, tak už vtedy ma spomenuli Smečku, čo som teda akože 25 rokov, táto Smečka ma podomiela, takže to mám nejak tak, ale tí novinári boli takí, keď som sa s nimi rozprával, takí mi prišli takí, ako by som to povedal, no, som nepoužil vulgarizmus na týchto, ale proste normálne, hej. Nejak sa správali, každý mal nejakú tú vyhranenú, hej, stranu. Ale vnímam to tak trochu ja, teda akože ten bol trošku taký degres, to zvýrazní. Že ako to vidíš ty, či tam tá zmena nejak prebehla, prečo a čo si myslíš, či to je peniazmi, či to je proste tým, že sú naozaj z tých škôl vychádzajú ľudia, ktorí jednoducho len zoberú diplom a idú písať do nejakého denníčka, ktorý ich vezme. Vieš čo, no toto by sme mohli o tom mať, že samostatnú diskusiu. Čiže opäť spacáky, hej? No, nie, akože o tom by sme mohli mať samostatnú diskusiu, možno až seminár, že ako sa to vlastne vyvíjalo, ale ja podotknem jednu takú veľmi zaujímavú moju skúsenosť, ktorú som mal. Keď ja som začínal ako úplný zobák ešte v médiách v 90. rokoch, ja som prvé články začal písať kokšo v 91. roku, hej, to je práve, hej. A v tých novinách ešte stále pôsobili starí komunistickí novinári. Akože my sme sa tak trošku na nich pozerali, že Komančí starí a vy ste tá stará škola, tak? Ale keď to sa tak nad tým trošku zamýšľal, dobre, tak však bol nejaký režim a oni boli novinári, tak niečo museli samozrejme byť poplatní tomu režimu. Ale tí ľudia, tí starí komunistickí novinári, okrem toho, že teda boli nie všetci, ale mnohí z nich boli, že vysoko vzdelaní, tak zároveň mali proste aj určité štandardy správania sa ako novinára. Teraz nehovorím medziľudských vzťahov, ale akože štandardy správania sa novinára proste vedeli celý ten, nazvem to tak, že novinársky bonton, ako by sa mali správať. A oni tak ako trošku to tak na nás aj prenášali, aj nás to naučili, že Karol Ježík bol tiež starý, ako prvý šéfredaktor SME, hej, on bol tiež starý komunistický novinár, hej, ale ako v dobrom slova zmysle to hovorí, nehovorím to vôbec zlom. A on teda na nás ako prenášal mnohé tieto nejaké zásady a nás v tom ako keby viedol a vychoval, keď to mám tak povedať. No a potom Karol Ježík zomrel a hovorím o Smečku, lebo to bolo také laboratórium. To bolo fakt laboratórium modernej slovenskej žurnalistiky. A to teraz, keď hovorím modernej, to nehovorím ani že pozitívne, ani negatívne, proste tej súčasnej nejakej žurnalistiky. No a zomrel Karol Ježík a šéf-redaktor, šéf vydavateľstva SME, Alexej Fulmek, ponúkol túto pozíciu komentátorovi, môjmu šéfovi Robovi Kotianovi. A Robo povedal, že nie. A ja som mu hovoril, ja zase použijem to slovo, že ty si blázon, keď to ty nezoberieš, uvidíš, že to dopadne zle. No on to nezobral a koho tam vymenoval? Starého Šimečku.
A s príchodom starého Šimečku, a týmto ja strašne dlho rozprávam, ale a s príchodom Šimečku prišli neuveriteľné praktiky do redakcie denníka SME. Akože nebudem vyťahovať také všaké rodinkárstvo a tak, to je v každom režime a vždy to bolo a tak bude, ale s ním prišli, akože on videl, že s nami, s mnohými starými psami tam nevie akože pohnúť, nevie zametať, tak on si vymyslel, že ide robiť nejaké konkurzy. A cez tie jeho konkurzy sa dostali do médií ľudia typu Monika Žemlová, Závinata Tódova. A s tým prišli ale že neuveriteľné praktiky. Ego, jak Istanbul, Istanbul mal 200 km na šírku. Ego, jak Istanbul, vedomosti nulitné, po 2 týždňoch v redakcii to bola expertka na domácu politiku, spravodajskej služby a národnú bezpečnosť. A ten Šimečka to podporoval. Prečo to podporoval? No pretože to bol pre ňoho ľahko manipulovateľný materiál. Hej, ona bola vtedy ľahko manipulovateľná a on v nej videl tú narcistickú poruchu, ktorú má, to ona má. A tým, že on je to ego nejakým spôsobom dráždil stále a zvyšoval, tak samozrejme si tým viacej lákal na svoju stranu. A potom sa ukázalo, že v mnohých takých tých iných mladších kolegov to prijímalo, no a on to takto stále podporoval a dnes, kto sa tomuto neprispôsobí v tých médiách, tak skončí. Takže na druhej strane, to je taká tá psychologická stránka veci, na ktorú si sa pýtal. Zase na druhej strane, ja tvrdím, že napriek tomu, že Šimečka bol, teda starý Šimečka, že bol krstným otcom tohto mediálneho odpadu, ktorý dnes na Slovensku vládne a ktorý zažívame, ono by to prišlo aj bez toho. A to z toho dôvodu, že z médií sa v 90. rokoch proste stali korporácie a korporácie založené na neoliberálnom modele fungovania každej korporácie. To znamená znižovanie nákladov, zvyšovanie výnosov a znižovanie nákladov znamená zamestnávať ľudí ochotných pracovať za nízke mzdy a podávať vysoké výkony. To neznamená, že kvalitné výkony, ale že teda produkovať veľa textov. No a samozrejme za málo peniazy si nepôjdu robiť múdri ľudia do médií a takto teda aj vyzerá. Proste, však to vidíš podľa toho obsahu. Áno, vidno to. Nepamätáš si náhodou toto pamätné video, to bol ten novinár, ktorému pán Mečiar povedal, že ktorého som mal to opýtať, že tak učí. Nevieš o tom? Počkaj, teraz neviem, na ktorú scénku sa pýtaš, lebo tie scénky boli dve. Jedna bola, že počte rozprával s svojím predsedom vlády. A to povedal mne. Typoval som, že si v tom bol niekde. A potom bol taký iný, ktorému skoro aj natiahol, to bol ten Čech, ja som teraz zabudol, jak sa volá, ale ty si asi myslel toto, no, tak to som bol ja. A samozrejme, jak by som to povedal? No však, a ja som sa nejak vyvíjal. No, poviem sa tak, doma. A ja som sa nejako vyvíjal a samozrejme, kade chodím aj po takýchto podujatiach, aj som bol Eriky Vincovrekovej, aj tá sa ma na to pýta do nekonečna. A ja stále hovorím to isté, že no mnohé veci by som už neurobil, mnohé veci by som urobil inak, ale mnohé veci by som urobil tak, ako som ich spravil a to, že ja mám na mnohé veci z minulosti rozdielny názor ako Vladimír Mečiar, to nepopieram, je to tak, ale myslím si, že mnohé veci by som si už dneska s tým vekom, aj s tými skúsenostiami, nechcem povedať, že s rozumom, ale aspoň s tými skúsenostiami by som robil inak a niektoré by som si asi nedovolil. A tá scénka, na ktorú si narážal, tam by sa asi nestalo. Dobre, ďakujem. Čiže ako forma, čiastočne formovala aj Monika Žemlíčková, či jak sa volala. Neblázni, ty sedíš na ušoch. Ona ma neformovala. Ona ma neformovala, ale
proste ona prišla do médií, tak, že Šimečka si urobil nejaký konkurs a do 2 týždňov bola expertka, tak ja som povedal na všetko. No. Ale vieš, že ja som tu na to, aby som rýpal, tak prepáč. Takže som rýpol. Pohode. Ale ja som ťa pochopil, všetko v porádečku, ideme ďalej. Vyťahol som z teba tu ten hnev, ktorý si sa snažil potláčať. Tak. Videli ste nejaký hnev? Nie, vôbec nikto ho nevšimol si vôbec. Všetko je tep sa nám upokojil všetkým, okrem Rafu. Vieš čo, ja už nemám taký stres, ako keď som si sem sadal. Nie, už lepšie. To je dobré znamenie, ja tiež nie. Akože ja som mal tiež, a ja viem, že to nevidno, ale každý ten vnútorný stres máme. A aj keď to nedáte na ono, potom, keď sa nám zosypú hostia, no čo budete robiť, hej? Keď sa ja to sypem. Keď sa tu budeme zbierať, navzájom Danka nám tu bude myslieť, že akože máš. Ja to odmoderujem potom. Ty to odmoduješ, a ty máš ten zdravotnícky kurz, lebo však robíš s deťmi, nie? No, Vieme, hej. takže, Nedávno som ho absolvovala, hej. no, A už si nič neplatný? Nie, naposledy to mám také, nasadko mám v aute a akurát v piatok sa ma jedno dieťa spýtalo, že to čo je, tak som jej to vysvetľovala, že to keď je niekto opitý a nechceš dať s ľudskou stýchanie, tak si dáš tú násadku a to by mal mať každý šofér vlastne v aute a pri prvej pomoci, keď je auto nehoda. Nemôžeš dať opitému dýchanie z ľudskej šofér, lebo by si bola aj ty opýta. No, Preto. to je ako... Ja som len tak povedala, že opitý to Áno, môže chápem. byť hociaký človek na ulici, len keď vám je to nepríjemné, tak na Lebo však u nás nezrážajú opití vodiči chodcov na prechode, to sa nikdy nestalo. Zarážajú semafory. Tak akože, zase chodec na prechode a semafor je akože trošička rozdiel, hej, a hlavne keď sa človek ponáhľa z istého stretnutia, z papierníctva, pardon. A preto, keď už si teda si zobral slovo, spolu sú, hej, teraz Vivo. Teraz ktorý? Mladší, starší? Čo? Ty si dobre držal. Ja som Ty si ďakujem. hovoríš, že držal ho všeličo vonku, tak ty držíš mikrofón. Ty si starší, ja viem, ja si to pamätám. No, on je Rafa. Rafa bol, ináč pozor, ty by si mal ten seriál poznať, ty bol Rafa. Na Netflixe to išlo. Vieš? Asi neviem. On pozná iba Nadala Rafu. Jaj? Aha, Rafa Nadal. Keď si... Nechcem ťa zase stále pýtať na ten generačný rozdiel, ale lebo už ako zase, aby sme sa necítili tak staro, že ty teda vnímaš, keď sa, ty si tak, aj keď to nie je to dneska o politike, ale si v tej politike nejakým spôsobom zaangažovaný, alebo snažíš sa zaangažovať. A keď sa stretávaš s tými, lebo väčšina tých politikov je teda v tej našej generácii, v tej od teba staršej, čo s výnimkami, je tam zo pár mladších. Ako ty vidíš ich, ako myslíš, že všetci sú v poriadku, typicky, podľa teba? Tak určite každý jeden ten politik si tiež nesie nejaké tie svoje skryté démony v sebe, ale na malo ktorom si to môžeme všimnúť napríklad tak ako na Jožovi Pročkovi. Veď na ňom sa pozrieš a vidíš, že tam je zrejme, že s niečím bojuje, otvorene. On bojuje s oblečením aj niekedy. No, akože... Pozor, vajce na hlave je veľmi nebezpečná zbraň. Na toto pozor, na toto by som dal pozor. Akože ja sa stretávam pochopiteľne s ľuďmi, ktorí sú starší odo mňa, lebo sú v tej politike. Byť príklad pani europoslankyňa. Takže... Ale keď sme sa spoznali, tak sme boli mladí obidvaja. Už teraz. Toto si zapíšem a vystrihnem, toto bude ako Rusko. Nie, teraz vážne. Skús. Starý človek, tak ako sa cíti ten vek, by som povedal, že v tom nehrá žiadnu rolu. Pretože ja tiež každému hovorím, keď sa ma spýta, že koľko mám rokov, mimo kamier, tak hovorím, vieš čo, ty 17 je dobré. Vieš, lebo ešte stále môžem povedať, že som tým, už potom, keď povieš, že máš po 20-ke, to už som bližšie k 30-ke za chvíľu. Už tiež nie bohaj, čo? Ale tak, hovorím, ten príbeh, ktorý si každý jeden z nás nesie so sebou, to je jedno, či je to človek, ktorý je vo verejnom priestore, alebo není vo verejnom priestore,
to je to, čo ťa ovplyvňuje aj v tej budúcnosti, ako Danka hovorila, že podobne ako aj ja som si prešiel nejakými vecami ako dieťa, že jednoducho chodili sme po rôznych policajných oddeleniach, vypočúvania, súdy a ja môžem povedať, že ja v mojom veku, ako dieťa, ja som bol jak Daný Kolár. Ja som tiež všade bol niekde, akože nie zavretý, ale u každého si ma takto prehadzovali. Taký znalec, hen také súdy a všetko skrz to, že jednoducho boli tam problémy, za ktoré sme my ani nemohli, ale my sme z toho ocierali ako tie deti. Ale nevadí, skrz to všetko, čo sa stalo, ja si svojich rodičov vážim bez ohľadu na to, s ktorým vychádzam a s ktorým nevychádzam. Každý jeden z nás z tej trojice si vybral nejakú svoju cestu, ktorou ide a myslím si, že ešte je predčasne povedať, robiť nejaké unáhlené závery, s kým sa do konca života budem baviť, alebo sa nebavím, alebo jednoducho podľa mňa to, čo ti má v živote prísť, tak ti príde v ten správny moment a hovorím, mňa veľa vecí mrzí z môjho chovania, aj možno v minulosti, aj prístupu, ale to je to, čo ty zistíš až tým vekom. Že ja by som chcel mať svoje telo teraz, keď máš vo vašom veku a ten rozum, vieš? Že váš, napríklad, to by som... No, to by No neviem, či by si vyhral. Ale... No povedz. Keď sa pýtal na to psychické zdravie vlastne politikov, tak si sa... No nejak tak som to vedel. Tak teda nebudem hovoriť o psychickom zdraví, ale je fakt pravda, a Judita neurážaj, sa to neplatí úplne akože... Si tu jediná politička, preto hovorím. Teda, ty si nádejný politik, ale... Je úplne evidentné, že za posledných 20 rokov, a to nikdy nebolo, a nechcem machrovať, ale ja som trochu študoval ako mama z toho, jak sa to povie, Diplom. no štátnicu, No, diplom. z dejín, nikdy nebolo v dejinách tak, ako teraz za posledných 20 rokov, že politika, ale aj vysoký biznis, tie najväčšie korporácie, priťahujú strašne veľa patologických osobností. Psychopatov doslova. Patologických narcistov, psychopatov, Sociopatov. sociopatov, ľudí, ktorí proste nemajú žiadne zábrany pri dosahovaní svojich cieľov a svojich záujmov. Ako ono, niekedy tá psychopatia, ja si myslím, že aj Churchill bol trošku psychopat, a preto bol taký úspešný, aký bol, ale to teraz nie je také podstatné. Aj Hitler bol narcista. Ale teraz tak strašne veľa ľudí v politike a vo vysokom biznise, všelijakí CEO a neviem čo, veď to je jeden psychopat za druhým. A teraz stojí otázka tak, že prečo je to práve teraz za posledných 20 rokov, ja neviem, ja nemám na to odpoveď, ale takže akože pročko, to sa nerozprávame o tom, to je niečo úplne iné. To je niečo úplne iné, to je proste aj anomália prírodná. Ale však sa treba pozrieť do toho parlamentu, že to je jeden za druhým, za tretím, za štvrtým. A to je vidno, že posledná vtička, že čím štandardnejšia strana, to znamená, že má nejaké štruktúry, má to nejaké toto, tak tým je tam viac menej relatívne normálnych ľudí. Hej? A čím je to strana orientovaná na ten nejaký iba marketing, ako dneska sa politika nedá robiť bez marketingu, to je jasné, ale proste čím je to strana orientovaná na nejaký marketing, tak to je, že také, že súhvezdie, jak sa to povie, keď je to súpolitik, vieš, keď je viacej žien, tak je to súženie a že je to taká konštelácia proste týchto psychopatických politikov. Planéta. Psychopatické, ja neviem, to konštelácia. Dobre, s týmto tvrdením a vám dávam teda požiadavka na 5 minútovú fight pauzu. Takže dáme si krátku pauzičku a budeme pokračovať. Môžem túto druhú časť otvoriť podpásovo? Áno, no skús. Môžem? Kto začína? Ja? Však si tu popri mne.
Máš, alebo dobre, tak začnem tebou, alebo mala si strach z manželstva? No, na to, tak ja som svojho manžela objavila dosť v pokročilom veku. Ja som sa nikdy vydávať nechcela, takže ja som nemala strach z manželstva. Ja som také, veď vieš, my spolu totiž s manželom nežijeme, nebývame v jednej domácnosti, každý máme svoju domácnosť. Je to nepochopiteľné, my ideme ako keby od konca. My sa spoznávame a myslím si, keď sa úplne spoznáme, tak už nás nikdy nič na svete nerozdelí. Alebo sa rozdelíme a pôjdeme každý svoj. Čiže ty vlastne ideš od rozvodu. A ja idem od rozvodu vlastne, áno. My sme v rozvodovom konaní, takže áno. Áno, Ale my sme stále spolu. Ale sme si povedali, načo keď bývame od seba, budeme na papieri, no tak, tak no. Môžem o tomto napísať knihu. Ja by som tiež mohla, ale hovorím ja, ďakujem svojmu manželovi za to, kým som teraz a verím, že kým budem, kým budem, pardon, tá slovenčina. Ten slovenčina je problém. Nechcela som to povedať, ale už keď si s tým rozhodom začal, presne takto sme si povedali, že začneme od začiatku, lebo nejako sa nám to vymklo z rúk, ale Takže keď si chcete nemám strach manželstva. Keď si chcete rozumieť so svojimi partnermi, prosím vás, vezmite sa, rozveďte sa. Áno, a Odtiaľ sa potom začnete, prídete na to, že ste sa nemali brať. No, a to príde na to, že ste sa nemali brať, ale že k sebe patríte, no. Pán Nadal, prosím vás, aký máte strach? Vieš, že si ma spomínal ako bývalú priateľku? Je stále bývalá, či alebo takto. Bál by si sa tej kočky, ktorá ťa poslala do prdele, zobrať si ju? Myslím si. Či ty si ju? To bolo také, že Vzájomné. A to bolo... viackrát Stanka, vzájomné. Stanka, prepáč, ale vieš, sarkazmus nie je grécky poloostrov, ako hovorí náš spoločný priateľ. Pokračujem. Pardon? Vieš čo, tak ako Danka hovorila, že to, čo sa ti deje v živote, kvázi v tom veku toho dieťaťa, ako dospievaš, tak ťa nejako formuje a ty si možno ten strach prenášaš nevedomky. A ja napríklad som vždy hovoril, že to, čo sa stalo môjmu otcovi, sa mne nemôže nikdy stať. A že preto som vždy povedal, že ja nechcem z nikoho brať ani nič, ani byť v nejakej klietke. Úplne, ale čím som starší, tak tým viac si uvedomujem to, ako som sa mýlil. Že ja sa nemôžem bať toho, čo nevyšlo môjmu otcovi, lebo to neznamená, že jeho príbeh bude totožný s mojím. Ja som autorom svojho života a to, ako budem postupovať, je len na mne. Takže... Peter Rafal Svitov píše svoju encyklopédiu. Peťo, ty, tá istá otázka, máš strach, alebo mal si niekedy strach z svojho inštitútu manželstva? Nemusíš. Ja som sa ženil, keď som mal 25 rokov, čo som bol pomerne mladý, takže som sa nebal. Ale... Ale keď mám byť úplne úprimný, tak ja som vlastne považoval akože vstup do toho manželstva za trošku také vykúpenie. Nesmiejte sa, lebo Nevieš variť. ja práve, že v našej rodine viem najlepšie variť, ale tam všetci varia výborne, takže nechcem mať. Ale podstata je taká, že ja som vyrastal, ako to povedať tak kulantne, ja som proste vyrastal v tieni veľmi dominantnej matky. A takže, viacej vám o tom nepoviem. A ja som vlastne považoval to aj za nejaké také... A musím povedať, že to vykúpenie bolo, takže som aj spokojný, všetko v poriadku. A nebal som sa. No. Dobre, takže to rád počujem. Danka, hneď ti dám slovo, ty si ešte k tomu niečo chcela povedať, ale presne ja môžem potvrdiť Peťové slova, lebo ja som sa ženil, tuším som mal 23, ja som bol ešte o 2 roky odvážnejší od teba.
A tak som sa tiež nebál, no a teda to nebáte sa trvalo asi 5 rokov a potom sa asi nejaké naše cestičky odišli. Hej, ale presne ten moment toho, že ja som to skôr bral tak, ako že no to som ešte nerobil, že skúsim. OK. No tak som skúsil. Hej, tak a zase všetky tie skúsenosti, aj negatívne, nás posúvajú vpred, čiže ja to beriem tak, že už som sa poučil a nevravím, že by som to nezopakoval niekedy ešte, aj keď teda ten bek nezastavíš, jak sa hovorí, ale však aj tak sa takéto veci dejú, ale všeobecne si myslím, že tá skúsenosť, ktorá bola, a možno, že aj vtedy som si uvedomil, že ešte to nebol človek na to pripravený, teda ani ja, ani ona, a tie veci proste sa diali nejak tak ako keby rýchlo, a keď aj teraz postupne nejak sa ten čas, ako keby to, neviem, vám to nepripadá, že ten čas ako sa, to slovo, zmršťoval, že ako komprimoval. Ináč to je predzvesť, nechcem tu nejaké katastrofické scenáre vyslovovať, ale väčšina si vie, z čoho je to predzvesť, keď sa ten čas ako keby stláčal. Tak vtedy mi to prišlo tak ako dobrý nápad, no, jednoducho. Tak mali sme tých dobrých nápadov veľmi veľa v človeku. A ostatné teda neviem radšej hovoriť, lebo by som mohol byť, nemôžem už to prenočenie. Dobre, Dáka, čo si chcela? No ešte k tomu manželstvu, k môjmu manželstvu. My sa preto rozvádzame z toho dôvodu, že my sme sa veľmi skoro spolu nasťahovali a prišli sme na to presne o tom, čo som začala, že sme rovnaké povahy a dvaja ľudia vlastne si nastavili zrkadlá. A tým, že my sme pod jednou strechou naozaj nemohli fungovať, lebo sme sa začali vidieť, aký nechceme byť, lebo on je na tej ceste teraz tam, kde kráčam ja, ešte tam nie, lebo veľa vecí nepochopil, ale ja už kráčam to správnou cestou a povedali sme si, že to teda skúsime od seba ísť, ale prišli sme na to, že keď už sme od seba, tak už ani manželstvo netreba. Lebo už je to naozaj potom len na tom papieri a uvidíme, čo nám život prinesie. No, ale aj tak za to ďakujem, za to manželstvo. Ako keby som si ho nebola zobrala, tak nikdy na to neprídem, že čo mám za problém. Teda ešte, dobre, môžeš dať Peťovi mikrofón. Tak, ty mi si, no už sa pomaličku blížime teda k záveru. No, ako to naformulovať presne, ale čo je ten, sa to hovorí tomu ten démon vnútorný, alebo čo je niečo také, s čím, alebo nazvime to teda ten vnútorný tvoj démon, s ktorým práve si myslíš, že by si nemal bojovať, ale s ním nejakým spôsobom súznieť, alebo možno ho využiť, akceptovať ho a žiť s ním a nejakým spôsobom ho možno že udržať aj pri živote, lebo zase aj takéto tie démony, ktoré nás ako sprevádzajú, zase môžu byť prospešné v určitých situáciách, kedy práve ty potrebuješ možno, že ukázať a ideš teda do odvetvia, ktoré prekypuje práve takými ľuďmi, ktorí sú veľmi dôtvárni a veľmi neúprimní, alebo teda neviem, že všetci, ale jednoducho sú tam takí. A tam možno by si práve potreboval aj ty sa naučiť možno, že urobiť zo seba nejakú inú osobu na nejaký moment a neukážeš práve tú pravú tvár, lebo vtedy ju dokážu tí oponenti dosť zneužiť. Čiže čo také by si ty odniesol, aby ťa to možno sprevádzalo v živote a ktoré by ti mohlo aj pomôcť? Môže to byť nejaká návonok negatívna vlastnosť, ja pomôžem ti. Niekedy mlčať je zlato. To by som povedal asi na začiatku, že ja častokrát si uvedomujem aj z pozície seba ako mladého človeka, že keď sa aj dostanem do nejakej nepríjemnej situácie a teraz by som nevedel na to nejako zareagovať, tak buď to otočím proti otázkou, alebo ostanem ticho a poviem si, že OK, že radšej budem za toho s prepáčením blbca, ktorý kvázi nevie, aj keď možno viem a nechcem to povedať, ale nebudem dávať zbytočne tomu tej druhej strane to, čo sa ona môže chytiť voči mojej osobe napríklad. Že neviem, ak som správne pochopil tú otázku. V podstate áno, ja som to chcel z teba vytiahnuť, čo to je, ale tak myslíš, že je lepšie to nechať proste anonymné, kľudne, ale tak mi len povedz teda, či niečo také v sebe máš, proste, ktoré by si vedel
tvoj prospech použiť také situácie, ako si teraz opísal. Nemyslím také to novinárske, hej, proste otáčanie úplne, že z kontextu. Vieš to ale tak, ja som sa celý život bál nejako byť sám so sebou. Že to je presne to, že som utekal pred tými problémami, ktoré sa mi nabalovali a ja som ich nechcel riešiť. A ja som vyhľadával tú spoločnosť tých ľudí, lebo mi to imponovalo, že nemusím myslieť na tie svoje problémy, nikto ma kvázi nepozná, nevidí mi do tej hlavy. A až potom, keď som už bol fakt naozaj v takom tom vyhoretí najväčšom, som si uvedomil, že aby som nestratil úplne sám seba, musím sa začať venovať viac svojej psychike, svojmu nejakému nadstaveniu. A povedal som si v čase, kedy to je inak možno taká zlá vlastnosť, ktorú si možno ešte so sebou nesiem, ale s ňou pracujem, že v minulosti som utekal pred problémami. A to takým štýlom, že jednoducho začali sa mi nabalovať nejaké veci v mojom živote. Pre mňa bolo jednoduchšie si kúpiť letenku večer zo Švechatu a ráno sa zobudiť v Barcelone a máš nový život, proste si všetko hodil za hlavu. Ale v konečnom dôsledku si uvedomíš, že keď prídeš, tak aj tak ťa to čaká. A ty to musíš riešiť. Že ty si to len oddialil, ale nevyriešil ten problém. A neviem, čo by som ďalej viac k tomu povedal. Nie, v poriadku, ďakujem. Vysvetlil si nám detailne ten problém. To oddialené sa napríklad dosť ľudí používa, že keď niečo je nepríjemné telefón, proste nezdvihnem, hej, a ako keby sa to tým, alebo nepreberiem si, vieš, proste nekonfrontujem prvotne ten problém a vtedy sa to ono len viac menej kopí, hej, ono to nikdy neodíde, pokiaľ nezmeníš identitu. To je presne to, čo ťa naučí ten vek, že ty sa musíš stávať tým problémom čelom a nie ich odsúvať, lebo deti robia toto, že odmietajú niesť zodpovednosť za svoje rozhodnutia a chyby a dospelý človek si musí uvedomiť to, že čo si navaril, tak si musíš aj zjesť. A či to je dobré, alebo je to zlé, jednoducho urobil si to ty, nesieš za to tú zodpovednosť. Ono, jasne, pokiaľ to vždycky sme, aspoň moja generácia to používa, pokiaľ nejde o život, ide o hovno. Takže presne tak. Je to rovnaké. Ináč ešte, keď budeš taký starý chuj, pardon, tak pochopíš, že niekedy si musíš zjesť aj to, čo ti iní návaria. A to je ešte horšie, ale to príde. S týmto optimistickým vedením sa učíme. Nie, neučíme. Peťo, tak rovnaká otázka pre teba. Vieš, ale zase nemusíš konkrétne teda odpovedať. Ja chápem, že tie veci by mali ostať aj niektoré nevypovedané, ale máš nejaký svoj spôsob, ktorým by si dokázal bojovať takými, nazvem to, aj nečestnými zbraniami proti nečestným ľuďom? Pozri sa, ja som bol aj spravodajský dôstojník. A spravodajský dôstojník musí uplatňovať pri dosahovaní nejakého cieľa rôzne formy, metódy, techniky. Takže áno, keď som bol postavený pred situáciu, že som mal predstierať pred nejakým, nazvem to, nepriateľom štátu, lebo my sme vždy, alebo nie vždy, ale väčšinou sa zaoberali nepriateľmi štátu. No tak som musel použiť nejakú techniku a taktiku, ktorou som toho človeka prinútil, aby mi začal dôverovať a považovať ma za priateľa. No a ja som musel proste v sebe prelomiť tú bariéru psychologickú, že zrádzam to priateľstvo, ktoré som samozrejme s tým človekom predstieral, na to, aby som proste získal tú informáciu, ale úprimne sa priznám, že nemám preto nejaké zlé sny. No tak som pracoval pre štát, získal som informácie o nepriateľoch štátu. Nehovorím, že som odhaloval Usamu bin Ladina, ale v tých rokoch, keď ja som začínal, tak ešte neexistovala NAKA, neexistovali také orgány policajného zboru, aké existujú dnes. A mnohé veci na tej spravodajskej úrovni, lebo my sme nikdy neboli orgán činný v trestnom konaní, ale na tej spravodajskej úrovni sme v mnohých veciach ako proste suplovali tú políciu, že sme získavali tie informácie v tom prostredí, aké tu bolo v Bratislave, však asi ste tu väčšina ľudí z Bratislavy si to pamätáte, tých chalanov, čo tu behali po uliciach. No tak som sa tvrdil, že som ich kamoš a nebol som, no.
A môžeš nám prezradiť, aké formy mučenia si používal, či to je zase moc? Keď sa tak na mňa pozrieš, tak ja som mohol mučiť mravce u mňa na pozemku. Ja som to už naznačil, vieš, ako spravodajský dôstojník nie je človek, ktorý vyťahne flintu alebo bezbolku a niekomu rozbije hlavu. A spravodajský dôstojník je v prvom rade líška. A ty si musíš získať proste, tomu sa hovorí, že záujmový objekt alebo záujmová osoba. No tak ty si musíš získať priazeň tej záujmovej osoby. A teraz tá zaujímavá osoba môže mať akože sú také dve charakteristiky. Jedna je, že to je osoba, ktorú chceš získať na spoluprácu. Hej, tak tomu vykresluješ, aký je dôležitý, všetko toto. To je, keď si balil baby, vieš, no, čo si im rozprával, aké sú úžasné, neviem čo. No tak aj tým zaujímavým objektom rozprávaš, že aké sú nenahraditeľné tie osoby a že neviem čo, a potom ich nejako získaš na tú spoluprácu. To je ako to. A potom máš ten zaujímavý objekt alebo tú zaujímavú osobu, ktorú teda rozpracovávaš spravodajsky, to je ten nepriateľ alebo tá osoba, o ktorej existujú nejaké podozrenie, či už z hľadiska takého onakého, to je jedno. A ty sa chceš dostať tomu človeku pod kožu. No tak musíš teraz si tú osobu, Rusi majú na to taký krásny výraz, že razra bodku, že si ho musíš rozpracovať toho človeka. Stále si zistíš, že čo má rád, čo nemá rád, čo sú jeho slabé stránky, čo sú jeho silné stránky. No všetko toto, jak sa povie, razra bodku si urobíš a potom zistíš, že na ktorú strunu máš udrieť a pre niekoho sú to peniaze, tak predstieraš, že s ním ideš robiť biznis alebo čokoľvek iné. No a takto si s ním vytvoríš vzťah a odrazu ten človek s tebou začína zdieľať proste to, kvôli čomu si tam nasadený, kvôli čomu sa s ním stýkaš. A on, keď to robíš dobre, tak nemá ani poňatia, že vlastne ti vyzrádza to, čo by ti vyzrádzať zo svojho pohľadu nemá. Nechceš ísť pre mňa robiť, ale s Fireballom, vieš, ale to by sa dalo celkom dobre použiť. Ale to už by nebolo čestné, vieš? To už by nebolo čestné. A ty by si to robil čestne. Čanka, aká je tvoja razra bodka, prosím ťa? Poďme ešte teraz sa tak nad vami tu zamyslela, že mi to úplne. Si sa nad nami zamyslela? No, hej. Ale to bolo dlhé zamyslenie. No. Po slovensky, prosím ťa. Dobre, tak jo. Čo je teda niečo v tebe, tá istá otázka vlastne, len viac menej som položil ako tebe. Čo ty používaš napríklad tú vlastnosť, ktorú dokáže, možno u teba by bol dobrý príklad, ako sa správaš v súkromí, alebo takto, tam na verejnosti, možno dospelými, ale keď pracuješ s deťmi, že či musíš nejakým spôsobom sa ty v sebe preknúť, nemyslím teraz psychicky, ale proste nejaký ten nahodiť iný program, aby si s nimi dokázala komunikovať, a ešte teda keď sú zahraničné, hej, majú trochu zase iné tie mentálne pochody. Či robíš prirodzene, ako teraz ako sa tu s nami bavíš, ale musíš sa nejakým spôsobom inak ovládať, alebo inak správať ku ním. No samozrejme, že sa musím k tým deťom správať úplne inak. Ja si niekedy myslím, že ja som rozdvojená osobnosť. Lebo ja som úplne iná v práci a úplne iná v súkromnom živote. A kde robím to 30 rokov, prešlo mi rukami neskutočné množstvo detí. Ja mám deti už od pienok, po 12-13 rokov robím to súkromne v rodinách, čiže som si sama sebe pánu času. Ale myslím si, že prečo tie deti, prečo si s nimi tak rozumiem, je presne to, že to, čo mi chýbalo mne v tom detstve, dokážem tým deťom dať teraz ja. To znamená, že sa dokážem naozaj znížiť mentálne na úroveň 3-ročného, 4-ročného dieťaťa. Neviem, či si to viete predstaviť.
Pretože ja som toho názoru, že aj to 4-ročné alebo 5-ročné dieťa má svoj názor. On rozmýšľa ako 5-ročné, ale vy si ho musíte vypočuť, pretože 5-ročnému dieťaťu nemôžete niečo stále zakazovať, lebo aj keď ho máte sporné, tak to dieťa vám len niečo ukazuje. Ukazuje vám niečo, prečo je sporné. A vy keď to dieťa pochopíte a budete sa s ním baviť jeho rečou, to znamená rečou 5-ročného dieťaťa, tak ho budete lepšie chápať. Takže ja, keď deti chcú, aby som im robila psíka a mi to zapoja aj remienok na krk, tak ja naozaj sa dám na tie 4 akože psík a proste zaštekám im toho psíka, alebo to bol taký hlúpy teraz príklad, ale proste robím s nimi veci, ktoré by normálne rodičia s nimi nerobili. A preto nemám s nimi jediný problém, pýtajú sa ma, že prečo mne deti neplačú. Za 30 rokov sa mi nerozplakalo dieťa. A pre mňa to je naozaj, a keď sa rozplače, tak na 2 sekundy, pretože sa postavím a poviem mu, aby prestal plakať, čo chce, rozprávam sa s ním, pýtam sa ho, čo mi chce povedať a hlavne mu poviem, aby sa mi dívalo do očí. Rozprávajte sa so svojimi deťmi tak, že sa im dívate do očí a nebuďte nad nimi. Znížte sa na ich úroveň a uvidíte, že tie deti budú úplne inak reagovať na vás. A hlavne, keď sú spúrne, jak môžem dať rady vnúčkám alebo deťom. Napríklad, dieťa vojde do obchodu s hračkami a niečo od vás chce. Vy poviete nie, vy mu to nekúpite, vaše dieťa sa hodí o zem. Čo urobíte? Začnete buď po ňom kričať, alebo proste znervoznite vy. Vy musíte v tej chvíli prísť na komunikáciu tak, aby ste to dieťa od tej hračky odpútali. To znamená povedať nejakou vetou niečo, aby to dieťa na tú hračku zabudlo a garantujem vám, že to dieťa sa vám o tú zem nehodí. Zaujmete ho niečím úplne iným a vyjdete z toho obchodu bez tej hračky. A dieťa bude veselé a nebude vám tam robiť scénu, vy nebudete strácať nervy a trpezlivosť a bude to vlastne spokojnosť na obidvoch stranách. Takže a tom, to je tá práca, čiže som úplne iná. No a keď som v súkromnom živote, tak prestáva byť dieťačom a nastupuje tá realita a riešenie problému a ako každý z vás. Takže je to rozdiel. Potom pre vašu informáciu fotografia Danky Kryžanovej, ako robí psíka so Vojtom, To som tak... bude vydaná na tom kalendári. To vidíš, ja som takú dlhý príklad dala, lebo ja som naozaj akože oni majú také, viete, tiež štekajúce psíky sú a oni tam majú tie remienky. No a to sa dá odpojiť. No a niekedy tie deti prídu s tým nápadom, že či im neurobím sa, no tak mi to zapoja na krk a robím, ja som psíka, no zrovna som si to... No, a to má To sa tak doma hráte aj s manželom. No. No. Už vieme, ako funguje vaše manželstvo. Tak tie sklony občas zostávajú, ale s tým si nepomôžem. A teraz otázka je doma ten nový, ale ty si to položil, alebo a však poznáš ma. Vieš, čo chytím? No samozrejme, No, a poznáš ty mňa, že ja sa neurážam tak Presne tak, to som tady povedal a opakujem to, bude ten kalendár vydaný na budúci rok. Super. Tam môže byť kľudne vo všetkých farbách. Pohode, aj rúžovej. No. Nechaj si rovno mikrofón. Taká posledná otázka na záver. Čo by si ty chcela, alebo čo by si ako predstavu máš o tom, čo by si ľudia mohli z dneška povedať za seba, alebo za nás všetkých, alebo čo bol taký ten podľa teba hlavný leitmotiv, čo by si ľudia mali odniesť z tohto večera, či už teda názorné ukážky alebo ja neviem, nejaké tie, ako sa správať k deťom všeobecne. Povedz, čo chceš. Tak v prvom rade verím, že sa vám tu páčilo a že naše rozhovory vám niečo priniesli, ale čo si ja tak myslím, je to, aby ste si uvedomili, že aj bolesť sa dá pochopiť. A keď sa nad týmto zamyslíte, tak je to vlastne ten základ toho, ako to svetlo na konci tunela vidieť. Ďakujem. Junior,
čo by si odkázal našej toť starej generácii, čo sme tu väčšina. Postaršie odo mňa v prvom rade. Ďakujem za opravu. Tak určite by som odkázal to, že všetko sa deje z nejakého dôvodu pre niečo a to, čo sa každému jednomu z nás udeje v minulosti, máme my aj v tej budúcnosti stále pevne v tých rukách aj len na nás, akým štýlom to uchopíme. A nikdy, neviem, či som to už povedal, ale sa budem asi opakovať, nikdy není tak zle, aby nemohlo byť ešte horšie. Nehovoril to. Takže tak, každý máme nejaký príbeh, ideme ďalej, dali sme všetko zo seba maximum, myslím si, každý jeden z nás, čo tu teraz sedí. Tu pán spravodajský dôstojník sa netvári nadšene. Ešte sa nedostal k slovu za Spravodajský dôstojník zväčša počul. Nie, ale vážne, človek si uvedomí až keď spadne na najväčšie dno, že jednoducho už ty hlbšie spadnúť nemôžeš a už je iba na tebe, ako sa ty dáš dokopy a v akom krátkom čase sa opätovne vyštveráš tam, kde si bol, možno ešte vyššie. Ale to dno príde pre každého v živote, lebo kto vysoko letí, ten nízko padá. A to je možno aj tá pokora, ktorú ma učil vždycky môj oco. Ten mi opakoval vždycky také tie základné veci, že buď dobrý, hovor pravdu, buď pokorný. A mňa už koľkokrát úplne až trase, že bože, zase mi to hovoríš toto isté, ale čím viac nad tým rozmýšľam, tak tým viac mi ukazuje to, akým reálne v živote chcem byť človekom a čo mi ten môj otec vlastne dáva do toho života. Že to je na záver asi všetko. Ďakujem, Peter. Čo aký je to odkaz pre našich divákov a pre divákov, ktorí to budú sledovať? No, môj odkaz je taký, že ja nemám žiaden odkaz. Ale vážne nemám žiaden odkaz, lebo každý z nás si nesie nejaký svoj batoh, v tom batohu vie, čo si nesie. Ale čo ma učil jeden starý spravodajský dôstojník, keď som bol ešte zobák spravodajský dôstojník, mi hovoril, menej hovor, viac počúvaj. A vždy sa mi to osvedčilo, a teraz nehovorím o spravodajských službách, teraz hovorím o tom, že v živote sa mi vždy viacej osvedčilo menej písať, viacej čítať, menej hovoriť, viac počuť. Veľmi dobré. Ja ešte sám za seba, tiež prešli sme si každý, aj ja, určitými etapami. Ako mi akurát jedna kamoška napísala, že nie je hanba padnúť, hanba je zostať ležať, tak s týmto sa môžem úplne stotožiť, lebo tých pádov bolo veľa, aj u mňa a ešte ich bude určite veľa, ale zase ja mám takú tú vlastnosť, že ja sa proste zdvihnem a idem ďalej, postavím sa a ste si všimli inak, ja som toľkokrát musel prehltnúť nejaké také štiplavejšie slovo, alebo snažím sa to dneska nenadávať, lebo bolo mi to ako povedané, že ja mám ten slovník trošku taký, no jednoducho hovorím, čo si myslím a v princípe serem na to, čo si myslia ostatní. Už nie je lepšie, ale a toto je to nastavenie proste, že jednoducho, no tak ako stalo sa, ja hovorím, že nejde o ten život, ide o ten exkrement, teda poviem to tak slušnejšie, ďakujem Danka. Čiže berte to tak, proste, Danka sa nám už otvára viac a viac. Na záver. Nikdy nie je neskoro, kedy si som to tak aj spieval dnes v skladbe. A jednoducho ja by som bol rád, keby ste si odniesli odo mňa, teda to, že nikdy nepozerajte sa hlavne, nikdy nás, to čo si myslia ostatní, choďte si za svojím cieľom. Prejavte svoj názor, aj keď to sa momentálne nenosí moc, lebo je to život ohrozujúce, minimálne slobodu. Ale zase myslím si, že keď sa nebudeme báť a postavíme sa viacerí za tú myšlienku a za tú pravdu, tak nie je tá sila, ktorá by nás zastavila, len v prvom rade je tu dôležitá tá jednota, počúvať sa, nechať hovoriť ostatných a niekedy z dobrých dôvodov aj ustúpiť a povedať, že milil som sa, mal si alebo mala si pravdu. Na tom nie je zlé. A čo sa týka vzťahových vecí alebo jednoducho takých tých, keď sa bavili o manželstve, podľa mňa nie je problém povedať tomu človeku,
Jak to bola tá pesnička? Kvôli myslím, že tak strašne mi chýbaš, chcem, nech to vieš. Tak veľmi chcem cítiť, že chýbaš mi tiež. Tá osoba vie, ktorej som to teraz zaspieval? A to je tak odkaz odo mňa. A ospravedlňujem sa za spev. Bolo nám skvelé s vami, dúfam, že sa vidíme opäť a ďakujem vám za vašu účasť. Pozdravte všetkých doma a možno dneska v tom nastavení si poviete aj veci, ktoré by ste si nám nepovedali. Držte sa, krásny večer. A dôležitá vec, pozdravíme aj Daniel Kolára.